Ja sa to úplne rozhučalo na celý byt, že začal signalizovať monitor dýchu. Zdvihla v perinke, lebo bol tak polohovaný a som s ním potriasla a tak na chvíľu otvoril očka a potom tak odpadol. Proste to si doteraz pamätám, že... No potom sme... A potom manžel prišiel, akože bol rýchlu a naozaj akože našťastie, že bývame tu v Bratislave v centre, takže veľmi rýchlo prišla sanitka a dovtedy, chvála Bohu, proste nebol ani nejaký, že biely alebo nejaký fialový alebo tak. Boli to sekundy, lebo to proste strašne rýchlo plynulo. A potom začal plakať, takže sme sa potešili, ale to proste mamina proste mu fúkla do úst a proste sa tak ako keby prebral, tak sme ho rýchlo vyzliekli a otvorili okno. Akože nebolo teplo, bol to vlastne máj, ale... Spomínate si na tú chvíľu, čo vám vtedy prešlo hlavou? Strašne som sa bála. Proste fakt ten moment, kedy proste otvoril oči a odpadol, tak proste som sa bála, že pre pána Jana len sa preber. Takže to som sa strašne bála, že prečo odpadol a proste fakt tie sekundy, kedy ako keby tak odišiel a nenadýchol sa a mal zatvorené oči a bolo to fakt nevládne telíčko. A keď sme ho tak rozbalovali a keď sa už konečne prebral, tak to bola strašná úľava. To už som videla na všetkých, že už to bol kľud, dovtedy bolo strašne ticho. A hlavne ja som mala ten pocit, že som bola tak v úzadí a manžel a všetko moja mama riešili, že som bola strašne paralizovaná, že som si to tak potom aj vyčítala, že som mohla niečo iné robiť alebo že som mala byť akčnejšia. Ale už potom, keď už dýchal, všetko bolo v poriadku, že bol na perinke a plakal, tak už potom jasne, už som si ho privinula, už sme ho kontrolovali, či všetko v poriadku. Myslíte si, že monitor dýchu zachránil vášmu synovi život? Určite áno, ja neviem, akože jasné, že mi išlo potom v hlave, že dovie, čo by sa stalo, keby proste tam nebol a presne tie veci, čo možno iné maminy zažívajú, že proste neviem si fakt predstaviť a ani na to nechcem myslieť že keby som sa pre pána Jana ráno zobudila a proste vidím tam proste dieťa, ktoré nedýchá, ktoré je studené. Čo by ste odkázali iným rodičom, ktorí ešte váhajú, či monitor dýchu potrebujú? Ak majú babetko, ktoré je skôr narodené, alebo nejaká akutná sekcia, bezpodmienečné. Proste podľa mňa by to mala byť povinná výbava, pretože aj v pôrodniciach je to úplne bežné. Dokonca potom, keď som bola druhýkrát tehotná, upozornila som pediatričku, že prvé babetko malo syndrom náhleho úmrtia, tak automaticky kontrolovali Markusa, že či je všetko v poriadku. Dávali si viac na to pozor, prišla sa ma vypytovať, že ako to prebiehalo, čo sa nastalo, lebo sama som si o tom čítala, že môže byť, že keď prvé dieťa malo takúto skúsenosť, takúto situáciu prežilo, tak ten súrodenec je dosť možné, že tam je tiež také riziko. S týmto si sa hral. A tuto je tvoj zajac, ten. Tvoja hračka.